V Slovenskej republike je súčasným trendom konzumovať viac čerstvého mäsa na úkor údenín a my sme aj tu čo najviac po ruke. Veríme totiž, že ak sa bude podnikateľom v gastronómii dariť, prospech z toho bude mať aj ich okolie. Aj preto ako držitelia medzinárodného certifikátu kvality IFS dbáme na to, aby potraviny od nás mali jasný pôvod a boli absolútne čerstvé. A tak je tomu samozrejme aj v prípade čerstvého mäsa. Na farmách našich dodávateľov pravidelne kontrolujeme, ako zvieratá žijú a ako vyváženú krmnú zmes jedia. Po ceste z farmy sa prasiatka upokoja, napríklad tu v stajniach Kosteleckých Uzenin v Plané nad Lužnicí. Dbáme totiž o ich pohodu a zdravie vo všetkých fázach výroby mesa. V tomto najmodernejším závode na spracování masa v České republice se zvířata porážejí šetrně. Má to vliv na maximální kvalitu masa a omezuje to stres zvířat. Zavesené meso potom cestuje horúcou parou. Vyhýbame sa tak styku s vodou, ktorá by mohla obsahovať mikróby. Po dôkladnej dekontaminácii krátkodobým pôsobením plameňov nasleduje búranie mesa. Celý proces je pod stálou veterinárnou kontrolou. Každý kus mesa je starostlivo očipovaný. V Plané nad Lužnicí sa nachádza najmodernejšia baliareň. Kostelecké Uzeniny majú tri druhy certifikátov. Britský PRC a medzinárodné IFS a ISO. V špecializovanom medzisklade sa kvalita mesa znovu starostlivo a podľa presných kritérií kontroluje. Odtiaľ putuje do predajní Metro, kde prebieha posledný stupeň kontroly. Do 48 hodín potom niekoľkokrát starostlivo skontrolované meso z českých chovov leží v Meat Room Metro. Samozrejme vždy čerstvé a s doloženým pôvodom.